som dnes dve stretnutia, tak so Svätým Otcom. Je mi veľmi ľúto, musím povedať, že bol veľmi chorý. O to viac si všetci vážime, že delegáciu pod môjim vedením prijal. A mal som aj stretnutie so štátnym sekretárom, v podstate s môjim partnerom, s predsedom vlády Svätej stolice. Pokiaľ ide o Svätého Otca, predovšetkým pre mňa neuveriteľne dobre padlo, že som sa stretol a rozprával so človekom, ktorý je presvedčený o miery. A to bolo aj hlavné posolstvo, ktoré mi zanechal, pretože za tie ostatné 3 roky sa zväčša stretávam s politikmi, ktorí hovoria o vojne, ako pokračovať v zabíjaní. Ďalej som stretol človeka, ktorý veľmi jasne hovorí, že Svätá stolica nemá ani lietadlá, ani tanky, ani žiadnu armádu a sa musí spoliehať na medzinárodné právo. To je presne to, čo hovoríme my. Takže medzinárodné právo, dôsledné rešpektovanie pravidiel, mierové riešenie sporov, toto je niečo, čo by malo krajiny spájať a nie rozdeľovať. Ja som pozval môjho partnera, teda predsedu vlády, štátneho sekretára, na návštevu Slovenska, pretože v tomto roku si pripomíname 25 rokov podpísania základnej zmluvy medzi Slovenskou republikou a Svätou stolicou. Ja verím, že 5. júl by mohol byť najlepší dátum, kedy spojíme oslavy svätého Cyrila Metoda, 25. výročie základných zmluv. Máme aj iné dôvody, prečo treba ešte so Svätou stolicou hovoriť. Stretnutie s štátnym sekretárom vecné, bohaté, pokiaľ ide o obsah. Pokiaľ išlo stretnutie so Svätým Otcom, opakujem, ovplyvnené jeho chorobou, pretože naozaj na ňom bolo vidno, že je veľmi chorý, bolo emotívne veľmi silné, pretože on v pár vetách, v pár okamihoch dokáže pomenovať to, čo možno nám politikom niekedy trvá veľmi dlho.